Spravili a naprogramovali sme robota tak, aby pomocou dvoch motorov sa pohyboval a pomocou jedného motora oriešok chytil, vyzdvihol, potom dal dole a znova pustil. V zadaní bolo, aby bolo v rohu svetlo, čo aj máme, a my sme sa rozhodli pomocou infračerveného senzora so spôsobom beacon, čo vlastne znamená maják, aby robot maják našiel, podľa neho sa orientoval a znova vrátil na štart. Mali sme problémy so senzorom, a tak senzor, keďže senzor sme mali príliš nízko, tak on sa odrážal od zeme, tie vlny. Tak sme museli senzor dať vyššie a tiež teda aj oriešky. Potrebujeme spúšťať program senzorom dotykovým. Teraz ide odznovu.